Vianoce. Z neba padajú milióny malých snehových vločiek a každého z nás hreje pri srdci. Čas, keď sa stretávame so svojimi najbližšími a s láskou ich obdarúvame. Študentská rada Filozofickej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach sa rozhodla obdarovať tých najmenších na onkologickom oddelení Detskej fakultnej nemocnice v Košiciach. V období od 30. novembra do 9. decembra mohli nielen študenti, ale aj široká verejnosť prispieť do predvianočnej charitatívnej zbierky. Knihy, spoločenské hry, farbičky, omaľovánky, zošity a dary rozvíjajúce detskú kreativitu. To všetko sa za necelé 2 týždne nazbieralo v zbernej miestnosti na prízemí budovy Platón. Veľká účasť a množstvo darčekov ukázali, že sa aj v dnešnej uponáhľanej dobe stále nájdu štedrí ľudia s dobrým srdcom.